Buďte v obraze počas noci, ktorá ovplyvní životy všetkých Slovákov. Už 30. septembra od 21. sledujte naživo volebné štúdio Aktuality.sk. Rozhovory s odborníkmi, exkluzívne prognózy výsledkov a živé vstupy našich redaktorov priamo z volebných centrál. Klikajte na Aktuality.sk, kde nájdete všetko potrebné. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Už túto sobotu nás čakajú parlamentné voľby, ktoré rozhodnú o smerovaní krajiny počas najbližších rokov. Navštívili sme preto časti Slovenska, aby sme sa opýtali rozličných generácií, ktorú stranu budú voliť a prečo. Fica. A prečo ste sa rozhodli voliť práve Roberta? To je najrozumnejší chlap, ten by všetko aj na právnikov, aj za všetko by odpovedať. Bez papierov a titule na papieru a sprosti sú ako ozembuchy. Prinášame vám aj krátky prehľad správ. Len pár dní pred voľbami ukazujú najnovšie prieskumy, že voľby by mohlo vyhrať politické hnutie Progresívne Slovensko. Doterajšie prieskumy však dlhodobo ukazujú ako lídra stranu Smer. Volebný model pripravila agentúra NMS Market Research pre denník SME. Líder strany SAS Richard Sulík priznal, že je v kontakte s mnohými vplyvnými ľuďmi. Vrátane finančníka Jaroslava Haščáka. Povedal to v predvolebnej diskusii denníka SME a Rádia Express. Vojna v polícii sa postupne presúva na súd. Prokurátor podal obžalobu na bývalého policajného prezidenta Petra Kovaříka pre prekazenie akcie inšpekčného tímu Oblúk. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš. Darina 66. Jožka 85. Pôjdete voliť obidve? Áno. A už viete aj koho? Áno. A koho? Fica. A prečo ste sa rozhodli voliť práve Roberta? To je najrozumnejší chlap, ten by všetko aj na právnikov, aj za všetko by odpovedať. Bez papierov a titule na papieru a sprosti sú ako ozembuchy. Ja keď vidím tých... Ja keď vidím Matoviča a tých ostatných Hegera, aj toho Tódora, to ako somári na bratých kadejakých volov a nerozumejú ničomu. Čo zrobili pre Slovensko? Veď my sme sa mali potom lepšie za komunistov ako za teraz, čo oni porobili, táto vláda posledná. Ale Robert Fico vládol 12 rokov, tomu vyčítajú všetko. Ale to sa v začiatku nedá tak všetko, ako teraz po toľkých rokoch, aby sa to dalo zlepšovať. Ale neňahli jedno, ale dali týchto, aby všetko ponivočili, čo bolo dobré a dosť. Čo je podľa vás najväčší problém Slovenska? Že keby si mali jeden vybrať, že keď príde napríklad ten Robert Fico, sa stane premiérom, čo by mal ako prvé zmeniť podľa vás? Zdravotníctvo, školstvo, všetko do toho. No starší ľudí, aby trošku vedel zachrániť, veď tí ľudia niektorí nemajú čo jesť, starí, koľko takých poznám. No, a čože už človek môže tej starobede ísť. Nemá, keď zaplatí byt, tak nemá na nič. Ozaj mu ostane len chlieba, jak to mlieko si kúpi. A čo hovoríte na to, že o Robertovi Ficovi hovoria už aj zahraničné médiá, ale aj slovenské, vychádzajú tam rôzne kauzy, už tam bolo nejakých, čo s ním spolupracovali, obvinení. Čo hovoríte na to? Áno, to sú tí presne svedkovia, skorumpovaní, čo boli zaplatení, ako majú vypovedať. Áno, ale to všetko vypláva na povrch a ešte sa dozvedia aj na týchto, čo robili Matovič. Všetko, a o mnoho horšie všetko. Veci. Takže neveríte tomu, že by tam bola nejaká tá korupcia? V žiadnom prípade. Nie, korupcia bola, bude, ale jednoducho... Ale takéto, ako toto svinstvo nebolo vedomosti, za tých 30 rokov. No. Čo hovoríte na toho kolegu Petra Pellegriniho? Lebo niektorí sa rozdielili. Vieme, že ten Smer sa rozdielil. Keď pôjde sympatiacký je, bol veľký frajer, bol na prvom mieste, tak si myslel, že bude sám. A ako postupne nevedel sa vyjadriť, ku komu sa pridá, ani tam, ani s Peskom, ani tak mlčal, tak teraz padá. A tam bude jednoznačne. Viete si predstaviť, že by Smer mohol ísť aj s Republikou? Lebo niektorí hovorí... Áno. Čo by nie? No lepšie ako týchto Matovičov. Takže neprekážalo by vám to? Nie, vôbec. Ja sa volám Lara, som zo Žiliny, mám 21 rokov a študujem na právnickej fakulte v Bratislave. A idem voliť Progresívne Slovensko, hlavne z tých dôvodov, že nechcem, aby sa doba vrátila späť o ďalších 30 rokov a chcem, aby sme sa posúvali, aby mladí mali oveľa väčšie možnosti na Slovensku, aby ich tu niečo držalo, aby sa im tu dobre žilo, pretože predsa len si myslím, že tá naša generácia je tá, čo bude tvoriť budúce Slovensko, takže si nemyslím, že by bolo správne, ak by vyhrala strana, ktorá by sa najradšej vrátila pred rok 89 a všetko vrátila tam, kde bolo. Takže preto budem voliť Progresívne Slovensko, aby sme sa posúvali čo najviac dopredu.
A Progresívne Slovensko bola jediná strana, ktorú si vyberala, alebo tam bolo viacej na výber? Viac menej asi áno, jediná strana. Ja som ani nad jednou nerozmýšľala. Od začiatku som je sympatický, ako vystupujú. Nevšimla som si, že by prebiehali v nejakých diskusiách z ich strany nejaké veľké hádky, nejaké osočovanie, uražanie. Takže ja si myslím, že za mňa je to najlepšia voľba, si myslím. Prekážate je toto tie hádky? Ako je posledné 3 roky môžeme vidieť, že je spoločnosť rozdelená, aj politici sa medzi sebou hádajú. Je to niečo, čo by sme mali zmeniť? Ako? To mi prekáža dosť. Aj preto z 90% ani nepozerám tie relácie, pretože príde mi to strašne komické aj v tom, že nevidím, ako by mohla naša vláda fungovať, ak tí ľudia, ktorí ju stávajú, tak sú proti sebe, iba sa osočujú, hádajú, uražajú, chcú sa podkopať a neviem, ako takýmto spôsobom dokážu zložiť fungujúcu vládu a nejako, aby mohlo Slovensko prosperovať, ak sa nedokážu dohodnúť ani na najzákladnejších veciach, ani len na tom, ako by sa k sebe ľudia mali správať, či už obyčajne ľudské, alebo v tých médiách. Čo je podľa teba najväčší problém Slovenska, ktorý je potrebné zmeniť? Lebo vidíme, že každý politik má iný názor na to, čo je najväčší problém a vidíme to aj v kampaniach, že o čom hovoria. Tak čo je podľa teba ten najväčší problém? Podľa mňa asi naozaj najväčší problém v tom, že každý chce presadzovať niečo iné a nevedia sa dohodnúť na tom, čo je možno v daný moment to najdôležitejšie. A každý ide dookola stále to isté a pritom možno keby sa nejako dohodli na niečom, že toto bude teraz ten najdôležitejší bod, ktorý by sme mali zmeniť a od neho budeme postupovať už rôznymi smermi, tak ako tie jednotlivé strany sú orientované, tak si myslím, že keby to takto fungovalo, tak by určite to malo väčší zmysel, ako iba sa hádať pri tom, že nie, oni chcú toto, ale pri tom najdôležitejšie je toto, nie, najdôležitejšie je toto. Takže si myslím, že už len to, tá komunikácia na tom, že čo môže byť pre to Slovensko najlepšie a nie pre nich ako tú danú stranu. Je veľká šanca, že voľby vyhrá Smer s Robertom Ficom a spojí sa napríklad s Republikou alebo SNS. Čo by sa stalo Slovenskom, keby nejaká takáto vláda vznikla? Tak to si nechcem ani predstaviť. Takže určite si myslím, že by sme sa vrátili naozaj o veľa, veľa rokov dozadu. A aj keď som sa rozprávala s kamarátmi, tak veľa z nich mi povedalo, že by ostali študovať v zahraničí a že by sa už na Slovensku ani nevrátili. Ale neviem, čo by bolo s nami, ktorí tu už sme a ktorí tu ostávame, no myslím si, že by to bolo určite, fakt nechcela by som tu žiť a určite by som rozmýšľala o tom, že sa presťahujem. Peter, 51, robím bezpečnostného pracovníka na stavbe. Takže túto sobotu nás čakajú parlamentné voľby, viete už, či pôjdete voliť? Áno, viem. Viete koho? Áno. A koho? A prečo? Keď poviem, budem neobľúbený, Matoviča. A prečo práve Igora Matoviča? Voril som aj minule. A čo vás na ňom akože najviac zaujalo, že prečo ste sa ho rozhodli aj predtým aj teraz voliť? Jeho prístup k tej korupcii, chce nulovú korupciu. A čo hovoríte? Hovoríte, že to nepoteší možno niektorých? No, lebo však dneska, kto hovorí Matovičovi, je každý somár. Asi zrejme. A to je v nejakej miere oprávnené? Tak na to, čo počujú a vidia, tak asi hej, asi sa nečudujem. Ale treba sa na to pozrieť tak snad z takého nadhľadu. A potom možno človek pochopí. Dúfam. Takže aj vy vidíte na ňom možno nejakú chybu, čo by mohol určite zmeniť? Určite tú komunikáciu, lebo ľudia volia a vnímajú ho hlavne z toho pocitu, čo vidia, čo počujú. Hej? A dávajú dosť na emócie. A z neho tie emócie idú negatívne, keď tam nejaká bitka, nejaké nadávky. Hej? Ale možno on není taký, ako sa prejavuje na vonok. Tak neviem. Tak podľa tohto ľudia súdia zrejme. Dôležité je, aby mal s kým vyskladať potom tú vládu, alebo mal by s kým. S kým si myslíte, že by mohol nevyskladá. Akože... Nevyskladá, myslím, že ani on nevyskladá z vládu zrejme s nikým, ale ani... Takže myslíte, že s ním nechce už nikto vládnuť po týchto 3 rokoch? Myslím, že to bude problém. Takže hoci by aj vyhral tie voľby, asi by tú vládu nezložil. A čím to je podľa vás? Tým, jak som hovoril, že ľudia emočne vidia jeho správanie a tým pádom aj tak sa stávajú k tomu. Veľa ľudí sa rozhoduje podľa programov, podľa toho, čo tí politici robili. Čo je podľa vás ten najväčší problém Slovenska? Že keď ten politik vyhrá tie voľby, bude premiérom, hoci ktorý z nich, čo by mal ako prvé zmeniť? Ako prvé, čo by mal zmeniť? V podstate všetko. Alebo čo je ten najväčší problém Slovenska podľa vás? Tak dôvera vlastne v ten štát. Dôverovať tomu štátu a keď človek by sa nemal o politiku zaujímať, vtedy sa bude dobre žiť. Keď sa nebudeme o tomto baviť dneska tu, tak vtedy bude ten štát fungovať. Keď sa o tomto musíme baviť, tak tam ten štát nefunguje. Mali ste aj že inú stranu, na ktorú ste rozmýšľali, alebo to bolo stále, že Igor Matovič? Áno? Stále som bol pravicový, pravicovo ladený. Takže v podstate všetko ostatné okrem Smeru
okrem Fica minulosti Mečiara, vlastne stále pravicovo ladený. Hej. Sklamal ma Sulík, hej, lebo ten bol tiež pravicovo ladený, ale sklamal ma. Čo očakávate, keď by náhodou vyhral voľby Robert Fico? Vidíme, že vedie v tých prieskumoch, má veľkú podporu. Čo by sa stalo so Slovenskom? Uvidíme, jak sa prejaví jeho pravá ruka, kedysi Peter Pellegrini. Hej. Uvidíme. Hovorí, raz povie, že nie, raz povie, že áno, takže uvidíme. On zo Smeru odišiel a teraz to vyzerá, že po voľbách sa možno spoja. Očakávate to, tento scenár? Myslím, že hej. Čím to podľa vás je? Že najskôr odíde a teraz sa s ním chce spojiť? Asi, keď nebude mať inú možnosť, tak asi hej. Asi, lebo neviem, tak Peter Pellegrini bude asi tá váška, tá ručička na tej váhe. Hej, bolo by pre vás priateľnejšie, keby sa spojilo progresívne Slovensko a Hlas po voľbách, ako keby mal ísť ten Hlas tým smerom? Asi hej. I keď progresívci majú v programe to, čo majú, však vieme, čo majú, čo vadí viacerým ľuďom, aj stranám, ale takisto ako aj ten Matovič, asi kebyže aj vyhrá voľby, nemá tú možnosť zložiť vládu, lebo asi veľa ľudí by s ním nešlo. To isté aj progresívci, keď budú chcieť urobiť vládu, tak budú musieť tie sporné body vyhodiť z programu. Takže to sa nebojím, že keď aj progresívci vyhrajú, že sa teraz stane niečo LGBT a tieto veci, nemusíme sa báť, lebo on bez toho, aby to nevyhodil z programu, nikto s ním nepôjde. A nebudú mať takú podporu, aby presadili niektoré tie návrhy? Určite nie. A kto? Tam sú všetci proti. No, Hlas neviem, ale no, SAS, hej. Otázka, či vojdu ešte do tých 5% SAS. Moje meno je Adrian, mám 24 rokov, študujem učiteľstvo geografia a histórie na Univerzite Komenského a budem voliť Progresívne Slovensko. A prečo práve Progresívne Slovensko? Pretože Slovensko potrebuje zmenu. Akú zmenu? Nové tváre, nových ľudí. Myslíš, že to bude stačiť? Určite to nebude stačiť, ale bol by to podľa mňa ideálny začiatok. Čo je podľa teba najväčším problémom Slovenska? Korupcia, určite jeden z dôvodov. Školstvo, každý deň sa stretávame s nejakým problémom. Aj momentálne som na praxi, čiže stále je nejaký problém. Učitelia sú podľa mňa nedocenení. Ja som pôvodne z východu, kde väčšina rovesníkov, mojich rodičov a podobných ľudí sú všetko kotlebovci alebo republikani. Čiže prečo je tam taká popularita týchto strán, či už Smer, Republika, SNS? Jednak tým, že máme Slovensko má veľa ľudí v staršom veku a taký Smer je na toto expert, rozdávať kvetiny a podobné veci starším ľuďom. So všetkými tými kauzami spojenými v minulosti si myslím, že Smer ani Hlas, ktorý je v podstate podľa mňa prezlečený Smer, nie je tá správna voľba. Chcem jednoducho dostať niečo, čo by ma na tom Slovensku udržalo. Lebo momentálne som v poslednom ročníku a silno zvažujem, či tu ostanem alebo nie. A keď sa to bude vyvíjať ďalej tak, ako sa to vyvíja, tak reálne lepšie možnosti ma čakajú v zahraničí. Už stačí len, keď do Česka pôjdem, tak sa mi to viac oplatí, ako tu ostať. Je veľká možnosť, že mohlo by vládnuť Smer s Republikou a s SNS. Čo by to znamenalo podľa teba pre Slovensko, keby vznikla takáto vláda po voľbách? Neviem, čo by to znamenalo pre Slovensko. Pre mňa by to znamenalo to, že sa sťahujem. A vníma, že viacero mladých ľudí má tento názor? Že by rozmýšľali o tom, že odídu zo Slovenska? Väčšina mojich kamarátov, či už odtiaľ alebo z východu, tak ak ich tu nič nedrží, to znamená, že nemajú už nejakú dohodnutú prácu po škole alebo podobne, tak rovnako ako ja silno uvažujú, či sa posunú niekam inám, majú možnosť ísť do Nemecka, do Rakúska, poprípade do toho Česka a ťažko sa to odmieta. Pôvodne som voliť ani ísť nechcel, ale myšlienka, že by môj Hlas vlastne prepadol, ja by som ušiel niekam do zahraničia za lepšou možnosťou, mi neprišlo ako to ideálne riešenie. Čiže ak má aj ten môj jeden Hlas pomôcť, tak určite nech pomôže, určite XY ďalších ľudí, ktorí to mysleli rovnak a pevne verím, že sa niečo zmení. Stresený a rokom mám 88. A teraz budú v sobotu už voľby. Áno. Viete, či pôjdete voliť alebo? A pôjdem, treba ísť voliť. A prečo je dôležité ísť voliť? No, bo to je tak, že musíme v koncu čo urobiť dla tego štátu, bo to je hrozné, čo teraz je. Čo vám vadí na tom, čo je teraz to hrozné? Teraz nemá vládze, nemá nic, všetko je drahé, všetko je nafta, či náči, v obchodách, všetko je drahé a nic viacej nerobím do toho, nič. A koho pôjdete voliť? No tak povedem, ja budem voliť, ak sa decidujem, to Fica. A prečo práve Fico?
No bo on tylko może urobić poriadek z tym. Pellegrini już był, Danko już był, Dziurinda był. A kogo będziecie wolbić? Ale Fico bol, 12 rokov. A Fico był, ale Fico co urobił, to urobił, ale był poriadek. A teraz co mamy? Ani policja, ani armada. Wszystko popredali Ukrainie, a co mamy? Amen. Čo hovoríte na tie kauzy, ktoré hovoria o Smere a Ficovi? Veríte tomu? Viete co? To je špinavá robota jednego i drugiego. A bo to każdy ma nieco, każdy ma za nechtami. Nie ma takich ludzi czystych, co by mieli, nie mieli nic. Jeden ma to, drugi ma tamto. Ale znowu, gdyby to były takie kauzy, jak oni to wrabią, to by Fica już dawno zawrali do basy. A woliliście go w minulych wolbach? A byłem. A też ste wolili Fica? A nie, nie, te woliłem tego, Danka. No ale nie przeszło to już teraz. Nie wiadomo kogo, co to będzie jeszcze. A teraz już nie chcecie dać hlas Andrejowi Dankowi? No Danko był i nic nie urobił, no. A jedyny, który to człowiek, który może to co urobi, to jeszcze jest Fico. A z kim by się miał spoić po tych wolbach? Wiecie co, jest to tak ciężko powiedzieć, kogo, z kim by się miał po wolbach. Ten, no dobry jest może Pellegrini? Gdyby to razem stworzyli ten parlament, to te strony by to Olano by odpadło, inni by odpadli, bo przecież KDH było, ale Olano było, no co Olano narobiło? Nic. Nic. A wadiłby wam, keby się spoił Fico aj z Republiką? Nie. Nie, nie. Niech się spoi z kim chce, niech wybiorą władzę, aby tylko chcieli, żeby było dobre dla sztatu, bo jest okropnie. Takže podľa vás to Fico vyrieši tie problémy áno. Slovenska? Áno, Fico to ešte môže vyriešiť problém, bo to už nikto nevyrobí. Tego problému nikto neurobí, bo všetko byl jeden, byl druhý, byl tretí, byl čtvrtý, byl... No a už nemluvím o Sulíkovi. Sulíka to už dávno povinni zavrieť do base za to, co on tam narobil v Arábii Saudíckej, co tam byl. Ale všetkých, čo ste spomenuli, tak najdlhšie z nich vládol práve Fico. Nemalo by to práve Slovensko o to lepšie, keď tak dlho on vládol? A na koho? Povedzte mi koho. Nemáte koho. No, vy ešte som mladý, máte 20 rokov, či 25 rokov. Koho by ste volili? Co vidíte? Školy treba zaplatiť, to treba zaplatiť, tamto treba. Všetko poplatky som rosnul. Nemá. I to neviadomo, kto to môže vyriešiť. A čo je najväčší problém Slovenska? Čo, keby tam ten Fico prišiel, čo je prvé, čo musí vyriešiť? Po pierwsze to musí vyriešiť tak. Zdražobe. Zdravotníctvo. Zdravotníctvo i zdražobe. To je najvážnejšie pre neho. A rešte? No cóż, armádę treba uzbrojiť, bo on sám povedal i prestať dávať Ukrajincom to, co dajeme. Bo Ukrajince nám nic nedali a som tacy bohači. Ja byłam w Bytowce na Zapadzie, oni tam przyjeżdżają autem Porsche, przyjeżdżają innymi autami, luksusnymi autami, a my... A nie dôležité im pomáhať, lebo potom tí Rusi budú už na hranicách s nami. Nie, nie budú Rusi. Po co tu pôjde Putin? Po co? Po to isté, prečo išiel na Ukrajinu? Nie. Takže moje meno je Viktoria, mám 21 rokov a študujem psychológiu. A moje meno je Veronika, mám 20 rokov a tiež študujem psychológiu. Už viete, či pôjdete voliť? Áno, určite voliť pôjdem. A ja pôjdem voliť. A koho budete voliť? Progresívne Slovensko. A prečo? Pretože si myslím, že progres je naozaj to, čo Slovensko potrebuje. Pretože si myslím, že aj napriek tomu, že úplne sa nestotočňujem s niektorými bodmi programu, tak môžu priniesť na Slovensko zmenu, ktorá je veľmi potrebná. S akými bodmi programu sa nestotočňuješ? Konkrétne nemôžem povedať, že úplne nestotožňujem, ale nemyslím si, že im prejdú niektoré zákony, ktoré sú, čo sa týka toho, ako... Naša krajina je veľmi konzervatívna a nemyslím si, že progresívne zákony v oblasti homosexuality a potratov budú úplne podporené väčšinovou časťou parlamentu, tak ako to treba. A s niektorými z týchto vecí sa úplne ja a moje hodnoty nestotožňujú, ale aj napriek tomu je tam veľa vecí, ktoré môžu priniesť a myslím si, že je to veľmi, veľmi treba. Čo je najväčší problém Slovenska, že keby vyhral ten Michal Šimečka, čo by mal ako prvé zmeniť? To je tá obrovská korupcia, ale teda, no myslím si, že tam to všetko pramení. Zdravotníctvo.
Myslím si, že to je jeden z najväčších problémov. Áno, samozrejme, aj korupcia a to, že stále máme ľudí, ktorí sú na vysokých postoch a nemajú čistý štít za sebou. Ale myslím si, že zdravotníctvo je to, čo sa týka každého jedného človeka, ktorý tu žije v tejto krajine. A je to jeden veľký problém. Veľa mladých ľudí sa práve obáva toho, že vyhrá Robert Fico a spojí sa s Republikou a s SNS. Tak ako toto vnímate? Veľmi zlé. Nie, naozaj som až prekvapená, že niečo takéto sa môže udiať. A akože nemyslím si, že budú tu nejaké fatálne, veľké, ohrozujúce zmeny nastávať. Ale v každom prípade určite sa neposunieme ani o malé kroky vpred ako krajina. Takže tak situácia ostane pravdepodobne veľmi rovnaká. Ja si myslím, že ako krajina máme strašne krátku pamäť a zabudáme na veci, ktoré sa tu udiali, keď bol Fico pri moci. A myslím si, že sa nič nezmení oproti tomu, čo bolo predtým a že veci zostanú úplne rovnaké. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. A to je z dnešného podcastu všetko. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník a Zorislav Poliak. Ešte pekný zvyšok na vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.